Počúvate zelený podcast. Priestor, kde prinášame aktuálne informácie zo zeleného diania, venujeme sa palčivým environmentálnym témam, ale aj relaxujeme pri zážitkoch z divočiny. Na rovinu, ale pozitívne a s víziou. Ja som Tamara Štolová a prajem vám príjemné počúvanie. Druhý diel tohto roku začíname aktuálnou témou pandémie. Tá je totiž veľmi úzko naviazaná na náš vzťah k životnému prostrediu. Vysvetlíme si, ako sa naša činnosť stala spúšťačom pandémie COVID-19, prečo je vakcína dôležitou súčasťou riešenia, ale nie celou odpoveďou a čo je pre nás tým najefektívnejším a najlacnejším poistením proti ďalším pandémiám v budúcnosti. Posaďte sa, štartujeme. V dnešnom diele zeleného podcastu vítam prvýkrát v roku 2021 europoslanca a ekologa Michala Viezika. Mišo, ahoj. Pozdravím ťa, Tamara, ahoj všetkým. Dnes sa budeme baviť na veľmi aktuálnu tému, čo bude po covide. Môže sa to zdať ako predčasné, celý svet predsa rieši súčasnú krízu a všetci sa sústredíme ešte stále na vakcínu. Mišo, prečo je dôležité riešiť, čo bude po covide? Ako si sa nezameriavame na tú podstatu toho problému a síce, že prečo tá pandémia vznikla. A naozaj si myslím, že v duchu toho koncepčného riešenia, toho, čo by sme mali robiť ako odozvu, na túto pandémiu nie je iba vymyslieť vakcínu, lebo to je naozaj taká reaktívna akcia, je, že vznikla choroba, tak nájde liek. Ale naozaj v duchu toho koncepčného riešenia by bolo zamyslieť sa na tom, že ako predísť vzniku takýchto chorôb, pretože je viac než isté, že v budúcnosti znova príde nejaká pandémia. Byť na ne jednak pripravený v zmysle štruktúry zdravotného systému, ale hlavne snažiť sa zamerať na to, aby sme sa nesprávali riskantne, aby sme tie pandémie naozaj že nespúšťali, pretože som 100% presvedčení o tom, že COVID-19 za ten si môžeme sami. Ja si viem predstaviť, že mnoho ľudí má akýsi pocit vynimočnosti pri tom covide, že je to nejaká jednorázová záležitosť. Väčšina z nás, alebo teda snáď aj všetci, sme nezažili inú pandémiu a nie sme na ne zvyknutí. Preto by som chcela spomenúť možno také príklady nejakých minulostí zoonotických chorôb, ktoré teda k nám prešli zo zvierat a spôsobili u človeka zásadné nejaké významné choroby. Medzi takéto ochorenia patrí jednoznačne tuberkulóza, HIV, osýpky, kiahne, chrípka, čierny kašel. Sú to všetko choroby, ktoré sú nám dosť známe a v minulosti na ne umierali milióny ľudí. No a, a v podstate všetko sú to choroby, ktoré na nás prešli nejakým spôsobom zo zvierat. Vedel by si vysvetliť vlastne nejakú tú, tú postupnosť alebo ako vôbec takéto pandémie vznikajú, ako sa z tých zvierat z toho prírodného prostredia dostanú k ľuďom a prečo vlastne človek je... Tým spúšťačom? Nie som úplne imunológ alebo nejaký virológ, ale z toho, čo viem, a naozaj sú to vedecké štúdie, vedecké dáta, je pomerne jasné, že tieto zoonotické ochorenia, ako si správne povedala, teda choroby, ktoré vznikajú presunom nejakého živočíšneho patogénu na človeka, teda človek tento patogén v podstate nepozná, je pre neho nový, ale preskočí nejako z nejakého živočíšneho druhu na človeka, sú v podstate dominantné v zmysle týchto pandémií. Čiže tie, ktoré si vymenoval, naozaj sú také veľmi dobre známe, ale sú tam aj naozaj také, akože hororové choroby, ako napríklad ebola, tá je takisto zoonotická. Mor, ktorý teda v stredoveku v podstate zredukoval polovicu populácie Európy, je takisto zoonotická choroba. Čiže všetko sú to Vírusové alebo bakteriálne ochorenia, ktoré preskočili zo svojho pôvodného živočíšneho hostiteľa, to môžu byť cicavce, to môžu byť vtáky, často tým uh, uh, prenášačom je hmyz, hej? ale tiež akože preskakuje z nejakého cicavca alebo vtáka, či je z teplokrvného živočícha na človeka, proste z toho hmyzu, tak tieto choroby naozaj sú dominantné a väčšina teda tých pandémií, ktoré sa prejavili ako, alebo tých ochorení, ktoré sa prejavili ako pandémii boli zoonotického charakteru. No a toto je ozaj, dá sa povedať, že taká veľká neznáma, ale zároveň taká pandorína skrinka tieto zoologické ochorenia, pretože my sme ich už za históriu ľudstva spoznali niekoľko, naozaj mnohé mali veľmi zásadný vplyv na ľudskú populáciu, ale ani zďaleka nie sú vyčerpané. Ja keď som sa dostal k tomu údaju, ktorý vám teraz odprezentujem, ja som trošku zostal z toho taký ohromený, v podstate sa odhaduje že v populáciách voľne žijúcich živočichov typu vtákov a cicavcov koluje až 1,7 milióna druhov vírusov, ktoré sme doteraz ešte ani neopísali. My odhadujeme, že ich je toľko a polovica z nich, čiže niekde okolo 800 tisíc, je odhadovaná, že má zoonotický potenciál. Čiže v prípade priaznivých okolností môže preskočiť na človeka a spôsobovať ochorenia človeka. Hej, tie vírusy kolujú všade možne, proste v populáciách netopierov, v populáciách opíc, v populáciách nejakých exotických tákov A ich hlavne, hlavná bohatosť je pochopiteľne tam, kde je všeobecná hlavná bohatosť, hej. čiže v nejakých tropických oblastiach, naozaj v takých biocentrách, kde tá druhová diverzita je obrovská. Tam oni zohrávajú nejakú úlohu v tých ekosystémoch. Sú súčasťou tých ekosystémov, majú nejakú regulačnú funkciu, Kto vie, aké všelijaké úlohy zabezpečujú. A problém je, keď sa k ním dostane človek, lebo naozaj niektoré tie odľahlé oblasti sú bez ľudí, doslova ešte doteraz, alebo ak tam žijú nejaké kmene, tak sú prispôsobené na toto, aj toto mikrobiálne spoločenstvo alebo prostredie. Ale keď tam príde moderný človek alebo, alebo cudzí človek, tak v podstate je to do istej miery, ako keby prišiel na cudzú planetu. Hej. Stretáva sa zrazu s druhmi, s ktorými, s ktorými nefungoval. No a problém je ten, že ten človek tam nevstupuje len tak, ako možno nejaký náhodný turista, ale vstupuje tam masovo a veľmi deštruktívne. Čiže nielen, že sa dostáva do týchto odľahlých oblastí, ale aj narúša tú rovnováhu v nich, tú biologickú, hej, prostredníctvom ťažby, prostredníctvom lovu zvierat, prostredníctvom konzumácie hej, týchto zvierat, prostredníctvom obchodu týchto zvierat v podstate vstupuje ako nová premena do týchto vzťahov a naozaj sa vyskytuje v takej obrovskej petrihomiske, kde vytvára podmienky, ktoré sú optimálne na zmutovanie nejakých vírusov a na preskočenie vírusu z nejakého zvieraťa na človeka. Hej, ten typický príklad, ktorý sa uvádza v prípade COVID-19, ten wuhanský Wuhan, trh, hej, mokrý, Predstavte si ten mokrý trh naozaj, že sú tam zvieratá od výmyslu sveta, od domácich cez absolútne divé, hej, opice, ja neviem, hady, netopiere. Mokrý trh je preto nazývaný mokrý, že väčšina tých zvierat sú tam živé. Hej, naukladané v klietkach na seba, proste nejaký trhový predajca tam má 5 m štvorcových a potrebuje predať svoj sortiment, tak proste tie klietky na seba naukladá, čiže pekne uloží klietku s netopiermi, pod má klietku s mangustami, pod tým klietku s prasiatkom. A vy bez toho, že by ste si napríklad kúpili toho netopiera a skonzumovali ho, čo tiež je prípad, hej, ako sa môže taká zoonotická choroba dostať na človeka, tak stačí, že trusom tých netopierov sa nainfikuje povedzme to prasiatko v tej spodnej klietke a to potom skonzumujete vy a je tu COVID-19. Hej. Pravdepodobne nejako takto to vzniklo. Tá, na túto situáciu tých a, rizika tých mokrých trov bolo dlhodobo upozorňované. Ja som potom našiel články, tuším z roku 2012, kde to vyzeralo ako keby mali vešteckú guľu. Hej. Tí, tí autory proste naozaj hovorili, že mokré trhy, špeciálne vo Vúhane, že sú rizikom šírenia zoonotických chorób. Bum, 2019 a máme to tu. Hej. Čiže 7 rokov dopredu to predpokladali. No ale pochopiteľne tie procesy, ktoré toto umožňujú, je o mnoho viacej. A hlavná, hlavný problém je samozrejme odlesňovanie a potom nelegálny obchod s týmito divými zvieratami. Naozaj, nejde len o to, že ten vírus preskočí na človeka, ale následne nemá veľký problém sa rozšíriť celosvetovo. Tá globálna doprava naozaj funguje ako ideálny proces na vytvorenie svetovej pandémie, čo sme videli v prípade Covidu, Však pred rokom, naozaj o tomto čase, boli prvé prípady z Číny. Mesiac na to sme to už mali v Európe a rok na to v podstate je to celosvetový problém s dvomi miliónmi obeťami a niekoľkými vakcínami, ktoré sú pripravené na to, aby tento problém zastavili. Hej. Čiže naozaj netrvalo ani rok, aby sa to stalo naozaj že najzávažnejším problémom tohto sveta, ktorý má okrem teda obrovských obetí aj velikanský vplyv na našu spoločnosť, jej fungovanie, hlavne ekonomiku. V kontexte ale toho, čo sme sa bavili, že väčšina z nás na pandémie zvyknutá nie je, ani ty, ani ja za svoj život sme ich nezažili. Tak v podstate, je naozaj ten predpoklad, že budú ďalšie covidy a, a akoby prečo to je? Že zrýchluje sa nejakým spôsobom to tempo? Čo s tou prírodou robíme? Naozaj je to taký naliehavý problém? Je to reálna možnosť ďalších covidov? No podľa mňa je to úplne, že existenčný problém. Sú zase dáta na to, existujú, že tá frekvencia vzniku týchto zoonotických ochorení sa zvyšuje. A to je priama úmera vlastne s tým, ako narúšame to prírodné prostredie. Celosvetovo proste postupuje odlesňovanie často ani, ani akože si to neuvedomujeme ako nejaký negatívny prípad, aj proste vyrúbeme pralesy a nasadíme tam palmové plantáže a stále je to v podstate lesné prostredie, ale naozaj sme zasiahli do tých najhodnotnejších biodiverzitných nejakých lesných ekosystémov a vystavili sme sa tým ich skrytým hrozbám do istej miery. Čiže dalo by sa to povedať ako taká trošku taká karmická nejaká rovnica, hej? že síce ničíme, ale dostávame aj náspäť niečo. Negatívne. A plus samozrejme tá prepojenosť sveta, tá životná úroveň celosvetová stúpa. Aj tieto mokré trhy sú taký všeobecný alebo taký zaujímavý problém, že oni sú v podstate nejakým takým luxusným artiklom, akože bežní obyvateľia na mokrých trhoch nenakupujú. Je to skôr naozaj taká rarita, do veľkej miery udržiavaná aj pre turistov. Hej. Turista si príde proste odfotiť a ochutnať škorpióna a je to súčasť naozaj toho takého konzumného, globálneho životného štýlu. Čiže ten môj apel je naozaj na to, že akože vymýšľať vakcíny je samozrejme fajn, ale byť preventívny znamená naozaj zmeniť ten postoj k tomu svetu, k tomu životu, k tomu, ako sa stávame k prírode, ako exploatujeme prírodu. A naozaj ten markantný alebo najzásadnejší problém je to odlesňovanie prenikanie naozaj do kompaktných veľkých lesných komplexov, ich vyťaženie, premieňanie na pasienky, využívanie dreva na rôzne účely, zvrátanie bioenergie, palmové plantáže. To všetko je svetový fenomén koncentrovaný do tropov, kde teda tie riziká tej infekcie sú najvyššie. No a ak by sme to chceli nejako naozaj vyjadriť tak matateľne, tak Európa so svojimi 400 miliónmi, alebo takto Európska únia so svojimi 400 miliónmi obyvateľmi plus minus sa podia 10% na svetovom odlesňovaní. A to sú akože často, že nepriame odlesňovania, pretože nie naše spoločnosti sú tie, ktoré tam rúbu, ale Európska únia je dovozca artiklov, ktoré sú viazané na odlesňovanie. Primárne palmový olej, potom soja a hovedzie meso. To sú tri hlavné komodity, ktoré vo veľkom dovážame a ktoré doposiaľ sme nemali ošetrené, aby neboli spojené s odlesňovaním. Čiže priamo sme sa podiali na 10% svetového odlesňovania. Hej. A to, to, tento trend, ak sa ne, nepodarí zvrátiť, tak je otázkou štatistiky a času, že znova takéto neudržateľné správanie spôsobí vznik pandémie ako COVID-19. Nemusí to byť vôbec nejaký chrypkový vírus, môže to byť úplne čokoľvek iné. Môže to byť nebezpečnejšie, môže to byť smrtnejšie. Ten púl, ten zdroj tých vírusov je naozaj obrovský, 1,7 na milióna vírusov, tak z nich si môžeme vyberať aj voľne. Dostaneme sa k ním a to, že preskočí ten vírus na človeka, nijako nedokážeme kontrolovať. Vieme tomu iba predísť a to tým spôsobom, že sa nebudeme správať nezodpovedne a deštruktívne voči tomu prírodnému prostrediu. Čiže pre mňa naozaj vychádza, že ak sa tomu chce predísť a musí predísť, je len jediná možnosť a to naozaj nezasahovať do tých oblastí, čiže inými slovami ochraňovať ich v prísnom režime bez zásahu a to naozaj na škále, ktorá je relevantná pre globálny rozmer. To znamená, že rozumiem tomu správne, že v podstate ten prístup, hej, že vyvíjame vakcínu na existujúcu pandémiu, je akoby taká dočasná náplasť. Hej, je to riešenie toho jedného covidu, ktorý máme. Ale nie je to proste nejaký strategický postoj, ktorý by sme mohli do budúcna zaujať. Dúfam, že už len preto, že ako si spomínal, to číslo obetí celosvetovo je teraz 2 milióny ľudí a stále rastie. Ale taký, taký argument, ktorý sa pri riešení najmä tých preventívnych z hľadiska ekologických problémov uvádza, že tieto riešenia sú príliš drahé. Napríklad v kontekste klimatickej zmeny sa uvádza, že teda tie riešenia sú príliš drahé, ale zabúda sa na ten fakt, že dnes sú mnohonásobne menej nákladné ako riešenie dôsledkov v budúcnosti. Ak si to vezmeme v prípade toho covidu, je možné povedať nejaký takýto vzťah, že sa to jednoducho oplatí aplikovať aj tie drahšie riešenia, v kontexte v k pandé pandémii? Tie číselka sú už, už známe. E, podľa mňa naj, treba začať tým, že aké ekonomické škody spôsobila táto pandémia počas roku trvania alebo rozbehu a trvania. Ne? Čiže za rok 2020 vznikli v dôsledku covid celosvetové ekonomické škody, ktoré boli vyčíslené na úroveň 11 biliónov dolárov. To znamená 11 tisíc miliard dolárov. To je suma, ktorá sa vôbec ťažko vyslovuje, hej. Nie, nie na to, aby sme ju uchopili. A táto škoda vznikla v podstate len kvôli tomu, že niekde ďaleko v nejakých trópoch niekto sa snažil uživiť tým, že rúbal nejaké drevo a niekto ďalší tým, že predával nejakého netopiera a niekto tretí tým, že si toho netopiera kúpil. Čiže úplne minimalistické, proste nejaké ekonomické efekty obrovská ekologická škoda, pochopiteľne s tým sprevádzaná, ale že astronomická, ekonomická škoda v konečnom dôsledku. No a keď poznáme takúto škodu a poznáme opatrenia, ktoré by jej mohli zabrániť alebo výrazne, ju, akože, výrazne zredukovať riziko jej vzniku, tak to sa už dostávame naozaj do podľa mňa, roviny ekonomiky hej, alebo ekonomie že vieme kvantifikovať, čo všetko by sme mali spraviť, aby sme relevantne znížili riziko a vieme, vieme, to potom pochopiteľne aj oceniť. No a ukazuje sa, alebo tie výpočty hovoria, že ročne by efektívne opatrenia na zabranenie šírenia takýchto chorôb stáli 30 miliard dolárov pre celý svet, hej, celosvetovo. Čiže akokoľvek sa na to pozrieme, tak je to 500 krát menej ako tá potenciálna škoda alebo tá reálna škoda, ktorá vznikla. Alebo mne sa páči tá prešmyčka, že keby sme si ušetrili tie peniaze, tak za tú škodu, ktorá vznikla kvôli covidu, tak môžeme tieto efektívne opatrenia financovať 500 rokov. Hej, na 500 rokov nikto nerozmýšľa, ale je evidentné, že teda sú extrémne lacné oproti tej škode, ktorú môžu zabrániť. No a ja si naozaj myslím, že tých 30 miliard ročne, 20, 40, to je jedno už ako, ako sa to bude, bude samozrejme pohybovať. V tom není zahrnuté pochopiteľne len to, že výroba nejakých vakcín alebo nejaký monitorovací systém alebo ja neviem čo všetko možné, ale hlavne teda zamedzovanie tomu tej environmentálnej devastácii, ktorá tieto covidy spúšťa alebo tieto pandémie spúšťa. Čiže v tomto, v tomto duchu sa dá naozaj hovoriť o jednak prevencii alebo, alebo také nejaké poistke, ktorá niečo stojí, ale naozaj odvráti obrovské škody. Ale keď sa tak zoberie, že naozaj tie prísne chránené územia, to nie sú akože ekonomické čierne diery. Tie naozaj poskytujú mnohé benefity. A keď jeden z nich bude teda viazaný na toto zdravie, na to ochranu aj ekonomiky, tak je to v podstate investícia. A naozaj pri tom prevode, že jedna ku 500, alebo 500 násobne sa nám oplatí táto investícia, tak pre mňa je to investícia tisícročia. Neviem, ktorá iná by mohla mať takéto zúročenie. Takže jednoznačne treba naozaj sa nad týmto začať zamýšľať že tých peňazí sme stratili obrovské množstvo a stačí naozaj pomerne smiešná suma na to, aby sme sa dokázali efektívne brániť. A nielen, že sa budeme efektívne brániť, ale vyriešime tým aj ďalšie mnohé krízy, ktoré sa na nás valia, pretože tou prísnou ochranou alebo tá prísna ochrana tých funkčných biodiverzitne veľmi bohatých ekosystémov je naozaj záruka aj toho, že zachováme tú biodiverzitu, teda Vyriešime do istej miery tú krízu biodiverzity, ktorú sme spustili a ktorej čelíme. A do istej miery je to naozaj veľmi relevantné vo vzťahu ku klimatickým zmenám. Ne? Zachovať funkčné rozsiahlé ekosystémy tropických lesov a nepremeniť ich na biopalivové plantáže je takisto jedna z najlepších vecí, ktoré môžeme s tými ekosystémami robiť vo vzťahu teda ku klimatickým zmenám. Čiže ja si myslím, že to je mnohonásobne win-win-win situation. A, a takisto akože investične e, veľmi, veľmi zásadná vec. A verím, že nebudem jediný, ktorý si toto uvedomí. Naozaj, že konfrontácia s tými číslami otvorí oči mnohým a naozaj sa tu vyvinie takáto nejaká aj politická v podstate idea a cesta a vetva, že my musíme investovať do prísnej ochrany prírody, pretože je to investícia naozaj do budúcnosti a inak to v podstate v dnešnom svete už ani nejde. V kontekste Európskeho parlamentu, ty si na túto tému aj tento týždeň hovoril, vnímaš to, že by bol niekto, alebo že by táto téma potreby prevencie rezonovala v Európskom parlamente alebo v tom Európskom priestore, alebo ako to ty vidíš? Je to, je to v prienkach zatiaľ. Mňa k tomuto príhovoru inšpirovalo zasadnutie alebo vypočúvanie v rámci NV výboru, ktorý sme mali minulý týždeň. A tam viacerí experti naznačovali túto vec. Jakože ja to tak trošku pospájal samozrejme dokopy, ale e, naozaj tie, tie čísla sú na stole a bolo by divné, keby aj ekonómia na to nezareagovali. Potom ako naozaj ustúpi ten ošia s týmto covidom a konečne začneme rozmýšľať, že čo sa stalo poriadne, tak ten kontext by si mali uvedomiť viacerí. Aj títo decision makeri všeliakí. E, takže ja som bol naozaj na tomto... E, rokovani pléna ako jediný, ktorý upozornil na tento kontext environmentálny. Väčšinou sa tam riešili také technikálie okolo distribúcie vakcín a tak ďalej. Takže treba to, treba to len pochopiteľne zdôrazňovať. Ale na druhej strane naozaj, akože keď sa pozrieme na tie čiastkové legislatívy, ktoré sa týkajú povedzme biodiverzity alebo obnoviteľných zdrojov, alebo ja neviem, stratégie pre lesy, tak vidieť dobré signály. Hej, nedávno parlament adresoval Európskej komisii výzvu na to, aby zamedzila alebo vytvorila legislatívny rámec pre ukončenie toho importovaného odlesňovania. Hej. Priamo sme tam pomenovali problémy, priamo sme pomenovali akože riešenia a je to teda oficiálna pozícia parlamentu, ktorá bola adresovaná komisii a komisia je zaviazaná, tuším, už tento rok pripraviť legislatívu, ktorá toto má reflektovať. Takže ten proces je tu. Dôležité je naozaj, aby sa to potom pretaklo aj do praxe a aby sa nestalo, že sa to v tých všetkých rokovaniach, v a tak ďalej príliš obrusia, stane sa to neefektívne. Hej, čiže vykročili sme, a nestačí to, ale myslím si, že tá váha tých ekonomických argumentov bude veľmi vysoká a zaváži aj v týchto rozhodovaniach. V podstate, čo my tu väčšinou počujeme, je určovanie nejakých cieľov na, na ochranu prírody tu v Európe. Preto je podľa mňa dôležité presne hovoriť aj to, čo ty si spomenul, že aké sú tie nástroje na... Aké má nástroje Európska únia na to, aby vedela ochrániť prírodu alebo zabránila odlesňovaniu mimo Európskej únie, pretože ono sa to naozaj môže zdať ako veľmi oddelený problém a myslím si, že ľudia práve v kontekste takýchto exotických krajín, či už ide o vypuštenie emisí, ja neviem, v Číne, alebo odlesňovanie proste v azijských krajinách, tak veľmi často k tomu tak vedia pristupovať, že to je nejaký oddelený problém, s ktorými nemáme čo spraviť. A mne sa páči, ako si ty pomenoval, že sme toho proste priamou súčasťou a že teda som veľmi rada, že sa aj vyvíja nejaká stratégia na to, aby sa zamedzilo teda importovaniu týchto komodít, ktoré spôsobujú tak závažné negatívne vplyvy, ktoré sa dotýkajú aj nás a dojdú aj k nám. Čo sa týka ešte tých nejakých divoko žijúcich zvierat, tak viem, že aj to je jedno z riešení, si to spomínal. Má Európska únia aj v tomto nástroje, ako môže zasahovať do toho, ako sa, ako sa na jednej strane narába, alebo teda, ako sa správame k tým divoko žijúcim zvieratám a možno aj k tým hospodárskym, lebo ako ste si spomínal, ono to spolu súvisí. Máme aj na toto nejaké páky, ako ovplyvňovať ten ďaleký svet? Na všetko máme páky, lebo... Ako náhle do niečoho dáme peniaze, tak je našou zodpovednosťou, aby sme sa teda pozerali na to, aký vplyv to bude mať. Hej. A Európska únia je napríklad jeden z hlavných dovozcov exotických miláčikov. Už, už len keď sa na tom takto pozrieme. Hej. Takže tých regulácií je možné tam spraviť veľmi veľa, pretože je to takmer šedá zóna, ktorá naozaj lavíruje na hrane legálnosti málo kto to reguluje a málo kto do toho naozaj vidí. Je to taká zóna v podstate divoká a pochopiteľne je problematická je aj z hľadiska teda oslabovania tých originálnych populácií kvôli nelegálnemu obchodu, ale možno, že teda aj cez tieto zoonotické ochorenia. Ale netreba to naozaj vidieť len cez tie divoké zvieratá, však už sme to viackrát dvravili, že ten COVID je taký nejaký konzekventný, taký, že ukazuje naozaj, alebo prepukne hlavne tam, kde to správanie je skutočne neudržateľné a zahranou etickosti a zdravia a bezpečnosti. A v Európe sa prejavil teda hlavne, alebo pomerne výrazne v takých že v veľkobytúnkoch, hej, alebo ten známy prípad uh, tej kožušinovej farmy v Dánsku, uh, kde teda sa zmutoval a vytvorila nová, nová forma toho vírusu práve v nejakej farme, kde sa čo, čo, to boli nejaké lasičky alebo hranostaje, norky, hej, norky, no, hej, norky, áno, v Dánsku norky, presne, to, to, bola tam nemotechnická pomocka, čo som mal. Čiže tam sa namnožil a naozaj namnožil sa v prostredí, kde my doslova že zneužívame zvieratá, hej, vykoristujeme ich nutíme ich žiť v neprirodzených podmienkach kvôli tomu, aby sme ich potom zabili kvôli kožušenia a tak ďalej. Čiže to sú všetko neodržateľné správania, neetické, podľa mňa v budúcom svete by nemali mať vôbec miesto. Hej. Nepotrebujeme ich, sú len dôsledkom nejakého luxusného dopytu a ohrozujú nás na zdraví. Čiže mne sa akože, ako najzávažnejší moment tohto celého, tejto vzniknutej situácie javí to, že to naše neudržateľné správanie, akokoľvek ho špecifikujeme, má konečne cenovku. Hej, 11 biliónov dolárov a to ešte beží. Ešte, ešte je potenciál, že to bude dvojnásobok toho. Hej? Pretože stratili sme 2 milióny ľudí, ich pracovný potenciál a všetkého možného. Hej? Proste to, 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 škody ešte sa prejavia. A nehovoriac o tom, že keď z ekonomiky vypadne takýto obrovský balík peňazí, že to má dôsledky hej? na zamestnanosť, na zdravotníctvo, na vedu, na vzdelanosť, na čokoľvek. Čiže tá škoda bude ešte väčšia. To je tá, ktorá teraz akutne vznikla v tomto roku. Takže konečne máme cenovku a ak sme racionálne, aspoň v tej ekonomickej rovine, racionálne zmýšľajúci tvorovia, tak túto cenovku by sme mali doslova že uchopiť, pochopiť, prečo vznikla a zamedziť tomu, aby sa to opakovalo. A to je podľa mňa obrovská šanca. Takže ten COVID-19 bol naozaj tá síce malá bunka, ale naozaj taký zdvihnutý prst, že už, už, už sa dostávate naozaj na hranice ľudia. Pozor, lebo tak ako ktorýkoľvek iný druh ste tiež pod vplyvom spätnej väzby a ohrozujete svoje životné prostredie a svoje podmienky života a toto môže byť výsledok toho. Takže spamätajme sa naozaj a konečne sa správajme konzekventne a zodpovedne. Ďakujem ti za tento veľmi hodnotný vhľad a perspektívu na súčasnú situáciu, kde žijeme dosť práve tou prítomnosťou. Ďakujem ešte raz, Mišo. Ďakujem za pozvanie. Držte sa. Počúvali ste zelený podcast. Potešíme sa, ak budete naše aktivity sledovať aj na Instagrame alebo na Facebooku. Zároveň nám práve na naše sociálne siete môžete posielať otázky, námety na podcast, poteší nás aj spätná väzba. Moje meno je Tamara Štolová a toto bol zelený podcast.